Netuším, či kurácia pečienka je taká zdravá ako hovädzia, ale príde mi menej nechutná. Nakrájam si cibuľu. Pridám trošku olivového oleja. Pridám cibuľku, tymian, kurkuma a škorica. Cesnak. Asi tú vodu vylejem a umiem to pod vodou. Toto je asi nevídané. Ešte som to úprimne nejedla takto, takže je to experiment. Nechápem, čo je taká lepkáva. Mám podozrenie, že to bude tou chémiou, ktorá je na tej šupke. Koniec si odkrojím. Teraz si ju rozdelím na pol. Iba si to nakrájam na kocky. No dobré, tak nie úplne kocky, ale... Chvíľku to orestujem a potom to nechám dusiť. Ochutím sojovkou, himalajská soľ, čierne korenie. Keďže tam nechcem pridávať múku, tak to nejdem zahusťovať. Horúce. Je to dosť dobré. Keby som mala smotanu, asi by som do varenia dala aj smotanu, aby to bolo krémové. Ale aj tak to je to fakt dobré.